Irlanda! Nový deň, nové dobrodružstvo. A vesmírne dobrodružstvo. Vieš, vidím, že tieto liany sú len nafarbené povrazy. Ako môžem hrať s týmto? Veľmi nad tým rozmýšľaš. Áno, to kvôli? No, tamto je tuba, stolička tam. Buford v maske odjetýho pomáha nám. Hračka je tu, toto je polystyrén. No toto je krásny efekt na plátne. Záhradný gnom na sebe má chrom. V tvojom dome tam som videl ho. Tomu neverím, nie som tupý. Keď ma dotrelec, značo z zuby. Nechaj zábavu a daj priestor nášmu snu. Odlož hlavu svoju praktickú. Viac už sa nestresuj. A iba dôveruj, a iba dôveruj. Snažím sa. A iba dôveruj. Máš na rukáve A kečup. iba dôveruj. Ó môj Bože, to je Candice na posteľ? Ako ste ju dostali dole? A iba dôveruj. Balžít sa snaží dostať do svojej postavy.